Tá indícia, Gabika, je aká? 20 minút na jednom mieste. Solárium. Počúvaj, ale keby si išiel na 20 minút do solária, tak vyjdeš medium rare. Čo si vedel? Hral aj v českých filmoch. V Čechách je veľmi obsadzovaný. Má vlasy ešte? Ak by veľmi chcel, má. Je to Marianov spolužiak? Áno. Je muzikant, je. A poznal sa ja s jeho manželkou? To ma vôbec nezaujíma. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.